Socializácia je štvrtým a nesmierne dôležitým atribútom kognitívneho zdravia. Má dva rozmery. Prvým je taký ten ľudský. Je príjemné mať okolo seba ľudí, ktorých máme radi, ktorí majú radi nás, na ktorých sa môžeme obrátiť, ktorým dôverujeme, ktorí robia náš život krajší. Zároveň budovanie vzťahov, obzvlášť nových vzťahov, nám prináša do života taký prievan a novotu. To znamená, že ten mozog vystupuje z komfortnej zóny, musí sa učiť reagovať v situáciách, v ktorých nikdy predtým nebol, musí vedieť vyhodnocovať reakcie ľudí, ktorých dovtedy nepoznal, a to všetko vytvára nové a možno nie vždy komfortné, ale situácie, ktoré náš mozog držia v obrátkach. Že ak vám môžem niečo odporučiť, tak je to určite snažiť sa do svojho života neustále priťahovať nových a nových ľudí. Možno nevyhnutne nie úplne nových, možno má zmysel zamyslieť sa nad tým, ktorého spolužiaka ste už dávno nevideli a radi by ste. Možno vzdialený príbuzný, s ktorým nemáte toľko kontaktu, koľko by ste chceli. Možno je to sused alebo suseda, s ktorou sa stretávate na schodoch, ale ešte ste nemali možnosť sa porozprávať. Skúste sa zamyslieť nad tým, koho by ste vo svojom živote mohli znovu objaviť a začať budovať alebo rozširovať vzťah. Má tiež zmysel pre vytváranie nových vzťahov skúsiť chodiť na miesta, kde tých ľudí máte možnosť stretnúť a zoznámiť sa, a povedzme už máte niečo spoločné, ako napríklad skúsiť ísť do turistického klubu, kde stretnete ľudí, ktorým máte spoločnú záľubu, alebo cyklistického, alebo na tanec, na jazykový kurz, možno začať chodiť plávať, čokoľvek, čo vás teší, baví, z čoho budete mať radosť a kde stretnete ľudí, s ktorými budete mať túto jednu vec spoločnú a ostatné môžete spolu objavovať.